Hej chalani, zahrajme si na haňačku. Som prvý. Čakaj. Chceš, aby sme sa narazili a vytvorili nové planéty? Nie, nechcem vedieť o tvojich divných fantáziách. On tým myslí, že si doňho skoro narazil, čo znamená, že by ste sa zničili obidvaja a o pár milión rokov by vznikli nové planéty. Wow, rozumiem tomu správne? Ak ja narazím do jedného z vás, je to ako keď tí moji pozemšťania so sebou robia spolu bábätko. Čo je s tebou? Ty si sa úplne zbláznil. Ja by som povedal, je to skôr ako Fénix, zomrie a potom nový život rozkvitne z popola. Pekná metafora, Venuša. Znieš priam poeticky. Buď ticho. Toto všetko znie divne. Máš vlastne nejaký dôveryhodný dôkaz, že dve planéty sa v minulosti zrazili a spolu vytvorili nové planéty? No, prepáč, že ti trochu kazím predstavy, ale odkiaľ si myslíš, že ty a Mesiac pochádzate? Ahojte, ja som Korok a okrem dabovania tiež spravujem kanál, takže by som bol veľmi rád, ak by ste dali like a odber. Veľmi nám to pomáha v raste kanála, tiež by ste to mohli aj niekomu zdieľať. Majte sa, ahojte.